Ahojte, ja som Roman a vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom sa zameriam na 6 základných funkcií na monitorovanie športovania a aktivity pomocou inteligentných hodiniek a takisto aj fitness náramkov. Toto video je ďalšie video z kategórie Fitit, ktorú sme začali na našom YouTube kanáli Touch IT nedávno a v ktorej sa venujeme športovým hodinkám, fitness náramkom, inteligentným hodinkám a kadejakým funkciám a technológiám, ktoré v týchto zariadeniach nájdete. Osobne si myslím, že toto je nová kategória zariadení a preto je vhodné, pokiaľ to používateľom vysvetľujeme, že aké sú tieto funkcie, pretože nie každý úplne vie, čo môže očakávať od inteligentných hodiniek a fitness náramkov. A aj preto som v minulom videu priniesol prehľad všeobecných funkcií na monitorovanie zdravia. Pokiaľ ste toto video ešte nevideli, tak si ho pozrite a dozviete sa o tom, ako tieto zariadenia monitorujú tep, stres, spánok a tak ďalej. Ale poďme už k téme tohto videa a to je 6 športových funkcií vo fitness náramkoch a inteligentných hodinkách. Keď sa povie inteligentné hodinky a fitness náramok, čo vám ako prvé napadne? Väčšine ľudí pravdepodobne napadne, že OK, toto sú zariadenia, ktoré môžem použiť na počítanie krokov a kalórií, určenie vzdialenosti, ktorú som prešiel počas dňa. Áno, je to tak? Toto je pravdepodobne najčastejšia funkcia, ktorá v podstate bola vo výbave nositeľných zariadení už od dávnej minulosti a stále to patrí medzi najbežnejšie, najpoužívanejšie a najobľúbenejšie funkcie a je to jeden z hlavných dôvodov, prečo si ľudia kupujú inteligentné hodinky alebo fitness náramky. Aby mali nejaké zariadenie na ruke, ktoré im počíta kroky a ktoré ich teoreticky môže motivovať k tomu, aby spravili extra kroky navyše. Sú ľudia, ktorí si každý večer pozrú svoje hodinky a svoj náramok, aby si skontrolovali, koľko prešli krokov a pokiaľ im chýba povedzme 2000 krokov k tomu, aby dosiahli 10 000, tak idú von a urobia extra kroky. Áno, táto funkcia môže niektorých ľudí motivovať k tomu, aby boli aktívnejší, avšak ja osobne preferujem funkciu, ktorá počíta tzv. Aktívne minúty a to je funkcia, ktorú nájdete napríklad vo fitness náramkoch a hodinkách od Garminu a takisto aj v Xiaomi Mi Band. Tam sa to nazýva, že Pi Body. Tieto body totiž vyhodnocujú mieru vašej aktivity a berú do úvahy aj zóny tepovej frekvencie a na základe toho určujú, ako ste aktívni, koľko ste spalili kalórií a podľa mňa sú lepším zrkadlom toho, ako ste naozaj aktívni. Avšak chápem to, prečo niektorí ľudia chcú počítať kroky pomocou nositeľných zariadení. V tejto súvislosti však musím upozorniť na dve veci. Hoci sme v roku 2021 a inteligentné hodinky výrazne dospeli, tak stále majú problém s niektorými špecifickými situáciami. To znamená, že môžu počítať vymyslené kroky, pokiaľ idete v aute na roztrasenej trase, alebo naopak, nebudú vám úplne správne počítať kroky, pokiaľ sa prechádzate a držíte detský kočík alebo kosačku na travu. V takom prípade sa odporúča, aby ste hodinky dali dole z ruky a dali si ich napríklad do vrecka nohavíc, aby vám kroky zarátali. No a druhým extrémom sú sa hodinky, ktoré používajú určité algoritmy na to, aby práve takéto vymyslené kroky nerátali, avšak kvôli tomu môžu spôsobiť aj to, že niekedy vám nezarátajú niektoré kroky, ktoré ste spravili. Takže počítanie krokov je to fajn funkcia, ale naozaj treba to brať ako ilustračnú hodnotu, pretože naozaj niekedy sa môže stať, že vám zaráta kroky aj keď budete umývať riady alebo keď si budete umývať vlasy. Druhá funkcia, a túto funkciu ja považujem za veľmi dôležitú vo výbave inteligentných hodiniek a fitness náramkov, je monitorovanie tepu počas cvičenia. O monitorovaní tepu som hovoril aj vo svojom predchádzajúcom videu, v ktorom som vysvetloval, aké sú funkcie na všeobecné monitorovanie zdravia pomocou nositeľných zariadení. A pomocou senzoru tepu v podstate môžete získať informáciu o tom, aký je váš celodňový tep a takisto aj informáciu o tzv. Pokojovom tepe. Oplatí sa túto informáciu sledovať, pretože určité nezrovnalosti vás môžu upozorniť na to, že ste v prehnanom strese, alebo naopak, že možno, že na vás lezie nejaká choroba. Meranie tepu počas športovania má zmysel z toho hľadiska, že si viete skontrolovať, ako dlho bolo vaše srdce v akej zóne tepovej frekvencie. Aby som to vysvetlil, je 5 základných typov, 5 základných zón tepovej frekvencie a je to regeneračná, vytrvalostná, aerobná, anaerobná a vysokointenzívna tepová frekvencia. No a na základe toho, v akej tepovej frekvencii sa udržiavate, tak môžete buď spalovať tuky, alebo napríklad trénovať vytrvalosť. Na základe mojich skúseností z testovania inteligentných hodiniek a fitness náramkov môžem povedať, že presnosť moderných zariadení v prípade merania tepu je veľmi dobrá až výborná, a to najmä v prípade pohybových cvičení, ako je beh, chôdza, turistika či bicyklovanie. V prípade špecifických cvičení, ako je kardio, HIIT alebo posilňovanie, sa môžu objaviť určité odchylky, ktoré sú častokrát dané tým, že nositeľné zariadenie nevie tak dobre a tak rýchlo reagovať na náhle výkyvy tepu. Pokiaľ je teda pre vás v prvom rade dôležitý
presný údaj, alebo čo najpresnejší údaj o tepe počas cvičenia, tak odporúčam hrudný pás, ktorý má v tomto smere najlepšiu presnosť. Ale pokiaľ hľadáte fitness na rámok alebo inteligentné hodinky, najmä pre účely behania, či chôdze alebo bicyklovania, tak potom si myslím, že s presnosťou merania tepu pomocou týchto zariadení budete spokojní. Ale samozrejme hovorím o moderných zariadeniach, ktoré prišli na trh buď v roku 2020 alebo 2021. No a dôležitosť srdcového tepu a najmä zón tepovej frekvencie si uvedomujú aj samotní výrobcovia inteligentných hodiniek a fitness náramkov, ktorí do svojich zariadení už zakomponovávajú viaceré funkcie tzv. Bežeckých trénerov a tí vám pomáhajú, aby ste schudli pomocou behania alebo aby ste trénovali svoju vytrvalosť. Funkcia číslo 3 je monitorovanie športovania a cvičenia pomocou inteligentných hodiniek. Ako som už spomínal, pomocou hodiniek si môžete merať tep počas športovania, ale zároveň môžete získať aj detailnejšie štatistiky pre určité typy cvičenia. A toto je dôležité, pretože v prípade niektorých hodiniek, ako napríklad hodinky od Huawei, sa môžete stretnúť s tým, že výrobca udáva, že tieto hodinky dokážu monitorovať viac ako 100 športov. Prakticky všetky inteligentné hodinky na trhu vám dokážu na základe GPS údajov vyhodnotiť detailné štatistiky o vašom behaní, čiže máte k dispozícii podrobnú mapu, máte k dispozícii presné tempo, presnú vzdialenosť, ktorú ste odbehli, takisto aj prevýšenie trasy, kadenciu a ďalšie parametre. Stretnúť sa tiež môžete aj s profesionálnym režimom na monitorovanie plávania, ktorý vám vyhodnocuje napríklad hodnotu Swolf a tá určuje, ako efektívne plávate. Takže toto sú špecializované režimy na monitorovanie cvičenia, pretože vám ponúkajú určitú pridanú hodnotu z hľadiska množstva informácií, ktoré poskytujú. Častokrát sa vo výbave inteligentných hodiniek a fitness náramkov stretnete aj s režimom iné, a to je režim, ktorý dokáže monitorovať tep, spálené kalórie a dĺžku cvičenia. Takýto režim je vhodný, pokiaľ chcete mať prehľad o tom, že kedy ste cvičili a ako dlho ste cvičili, avšak neprináša častokrát nejakú pridanú hodnotu, že by vyhodnocoval určité špecifické parametre. A práve v tom, čo som spomínal, že Huawei hodinky niekedy majú viac ako 100 režimov, tak v skutočnosti ide o to, že 80 režimov z tých 100 sú v podstate režim iné, ktorý má nejakú špeciálnu ikonku, ktorá je určená konkrétnemu typu cvičenia. Takže si to viete potom v aplikácii pozrieť, že dobre, tak som tancoval alebo že som spieral, ale neprináša nejakú reálnu hodnotu z hľadiska toho množstva informácií, ktoré by vám hodinky poskytovali. Takže, aby som to zhrnul, pokiaľ chcete inteligentné hodinky či fitness náramok na monitorovanie špecifickej aktivity a chcete pokročilé údaje, overte si najskôr u výrobcu alebo predajcu, či dané zariadenie naozaj podporuje tzv. Profesionálne alebo pokročilé monitorovanie danej aktivity. Ako som spomenul, v prípade behu, cyklistiky, turistiky nebudete mať problém, tam úplne stačí, aby zariadenie malo GPS senzor alebo podporovalo získavanie GPS údajov z pripojeného telefónu. Avšak v prípade lyžovania, golfu či plávania, tam sa naozaj funkcionalita a monitorovanie daného cvičenia môže odlišovať v závislosti od typu zariadenia. A pokiaľ chcete inteligentné hodinky alebo fitness náramok iba kvôli tomu, aby ste mali prehľad, že dobre, vtedy a vtedy som cvičil, trvalo to toľko a toľko, spalil som toľko a toľko kalórií a mal som taký a taký tep, tak na tento účel vám bude vyhovať prakticky hocaké zariadenie, ktoré je aktuálne dostupné na trhu. V súvislosti s behom, chôdzou, turistikou a bicyklovaním ešte jedna vec. Niektoré hodinky dokážu vyhodnotiť účinok aerobného a anaerobného cvičenia a takisto vedia analyzovať vašu tréningovú záťaž a takisto aj kondíciu, ako sa mení počas týždňov. Toto je funkcia číslo 4. Ako sa nad ňou teraz zamýšľam, tak by som povedal, že toto je funkcia, ktorá je určená náročnejším používateľom, ktorí chcú pomocou inteligentných hodiniek optimalizovať svoj tréningový cyklus. Aby som to však vysvetlil, účinok aerobného a anaerobného cvičenia berie do úvahy to, ako dlho vaše srdce bilo v aerobnej a anaerobnej tepovej zóne. Pokiaľ toto video sledujete naozaj pozorne, tak potom pojmy aerobná a anaerobná určite pre vás nie sú ničím novým, pretože som ich spomínal už v súvislosti s meraním tepu, čo bola funkcia číslo 2. Každopádne, účinok aerobného a anaerobného cvičenia berie do úvahy to, ako dlho bije vaše srdce pre slovenský hokej. A okrem toho, ako dlho bije v konkrétnej tepovej frekvencie, ktorá je špecifická pre aerobné a anaerobné cvičenie. Táto funkcia v rámci analýzy berie do úvahy aj vaše predchádzajúce cvičenia a na základe toho vyhodnocuje, či cvičíte málo, veľa alebo tak akurát. A teda vám povie, že či sa váš aerobný výkon a vaša vytrvalosť, či sa zlepšuje, zhoršuje, alebo sa drží plus minus v rovnakej úrovni. Táto funkcia vás taktiež môže upozorniť na to, pokiaľ to preháňate s cvičením, čo by mohlo spôsobiť nejaké prípadné zranenie.
S určovaním aerobného a anaerobného cvičenia súvisí aj funkcia, ktorá vám vyhodnocuje celkovú záťaž a kondíciu. V tomto prípade by som povedal, že to funguje na takom istom princípe, akurát máte k dispozícii nejakú štatistiku, ktorá vám to vyhodnocuje na základe celého týždňa. Aby však tieto funkcie fungovali spoľahlivo, odporúčam, aby ste s hodinkami cvičili a behali minimálne týždeň až mesiac, aby sa naozaj táto funkcia správne nakalibrovala a zobrazovala hodnoty, ktoré sú určené pre vás. Aby som uzavrel toto okienko s pokročilými funkciami, tak spomeniem ešte to, že niektoré hodinky dokážu určiť aj hodnotu VO2 max. Táto hodnota definuje, koľko objemu kyslíku dokáže vaše telo počas cvičenia využiť, alebo jednoducho povedané, určuje vašu fyzičku. A opäť ide o funkciu, ktorá najlepšie funguje v kombinácii s cvičením, ako je beh alebo bicyklovanie. V praxi to znamená, že pomocou hodiniek by ste mali behať, bicyklovať minimálne niekoľko týždňov a potom budete vidieť hodnotu, ktorá je plus minus zodpovedajúca vášmu reálnemu výkonu. Spočiatku sa môže stať, že vám hodinky určia príliš vysokú alebo príliš nízku hodnotu a následne počas ďalších cvičení sa táto hodnota bude správne kalibrovať a prispôsobovať vášmu reálnemu výkonu. Dodám ešte, že hodinky vyhodnocujú VO2 max pomocou hodnôt, ako je odbehnutá vzdialenosť, rýchlosť či tep, avšak nevyhodnocujú informácie, ako je napríklad prevýšenie. Aj preto niektoré hodinky ponúkajú viacero bežeckých režimov a v prípade tzv. Behania v prírode nevyhodnocujú VO2 max. Ak teda chcete vyhodnocovať VO2 max čo najpresnejšie, odporúčam, aby ste to robili v prípade behov, ktoré sú na Antuke alebo na inom rovnom povrchu. A keď sa pýtate, aký to má zmysel sledovať si VO2 max, tak pre niektorých ľudí to môže byť motivácia k tomu, aby ďalej cvičili a chodili neustále behávať. No a potom ich poteší, keď si potrú na hodinkách, že sa im zvýšilo VO2 max o jednu alebo o dve hodnoty. Funkcia číslo 5 je zabudovaný GPS senzor. Táto funkcia je podľa mňa špecifická najmä pre inteligentné hodinky, pretože povedal by som, že v roku 2021 majú skoro všetky kvalitnejšie inteligentné hodinky na trhu zabudovaný GPS senzor. V prípade inteligentných náramkov je táto funkcia veľmi raritná, takže budete potrebovať sparovaný telefón, ktorý si zoberete so sebou na behanie a bicyklovanie, aby aj fitness náramok bol schopný získavať GPS súradnice. Ak sa zamýšľate nad tým, aký je zmysel zabudovaného GPS senzora v inteligentných hodinkách, tak je to pomerne zrejme. Výrobcovia týchto zariadení chcú, aby ste chodili behávať, bicyklovať a cvičiť iba s týmto zariadením, aby ste so sebou nemuseli nosiť telefón. A aj napriek tomu, aby ste mali k dispozícii pokročilé štatistiky o pohybových cvičeniach a takisto aj mapu s odbehnutou vzdialenosťou alebo odbicyklovanou vzdialenosťou, alebo v prípade niektorých inteligentných hodiniek, aby vás tie hodinky na základe GPS senzora vedeli odnavigovať po tej ceste, po akej ste prišli do cieľa, napríklad v prípade turistiky. Z mojej skúsenosti z testovania inteligentných hodiniek počas posledných mesiacov môžem povedať, že nestretol som sa v poslednej dobe so žiadnymi hodinkami, ktorí by mali vyslovene nepresný GPS senzor. Môže sa stať, že sa objavia určité drobné odchylky, avšak to je akceptovateľné a nepôjde o žiadne nepresnosti, ktoré by vás vyslovene iritovali. Ak je však pre vás primárne dôležitá presnosť GPS senzora, tak veľmi dobré skúsenosti mám so zariadeniami značky Garmin. A pokiaľ používate fitness náramok, tak v jeho prípade s najväčšou pravdepodobnosťou zabudovaný GPS senzor nenájdete. Aby ste získali detailné štatistiky o behaní, turistike či bicyklovaní, budete potrebovať sparovaný telefón, z ktorého sa potom budú prenášať informácie o GPS priamo do fitness náramku. Pokiaľ pôjdete behať alebo bicyklovať sa so zariadením, ktoré nemá zabudovaný GPS senzor a nebudete mať dispozícii ani telefón, z ktorého by sa tieto GPS údaje zbierali, tak výsledkom budú skreslené údaje o vašom tempe, prejdenej vzdialenosti a chýbať vám bude aj mapa, ktorá by zobrazovala, kde všade ste sa pohybovali. Poslednou športovou funkciou, o ktorej budem hovoriť v tomto videu, sú bežeckí tréneri a virtuálni tréneri a takisto aj funkcie na generovanie tréningových plánov. Tieto funkcie považujem za veľmi užitočné z hľadiska začínajúcich bežcov a takisto aj pokročilých bežcov, ktorí sa chcú zlepšovať z hľadiska behania. Osobne som túto funkciu využíval a ja pomohla mi aj pri mojich začiatkoch s behaním, pretože aby som vysvetlil, ako tieto funkcie fungujú, tak v závislosti od toho, že aký režim si zvolíte, berú do úvahy vaše tempo, váš tep a na základe toho vám hovoria, aby ste išli rýchlejšie, pomalšie. Takisto je možné využiť aj intervalové behy a hodinky vás budú vibrovaním upozorňovať na to, keď máte zmeniť spôsob vášho behania. V mojom prípade, čo bol beh na spaľovanie tukov, ma hodinky udržiavali vo vytrvalostnej zóne srdcového tepu. V praxi to fungovalo tak, že pokiaľ som išiel moc rýchlo, tak ma hodinky vibrovaním upozornili na to, aby som spomalil, čo následne spôsobilo to, že môj tep klesol a udržiaval sa v ideálnej zóne na spaľovanie tukov.
Ako som spomenul, tieto režimy sú určené aj pre začiatočníkov a aj pre pokročilých a môžu vám pomôcť naučiť sa správne behávať alebo vylepšovať svoju vytrvalosť či trénovať intervalové behy. Nadradenou funkciou k virtuálnym trénerom sú tzv. Tréningové plány. Niektoré zariadenia vám vygenerujú iba pomerne jednoduchý a všeobecný tréningový plán, ako je napríklad aplikácia Huawei Zdravie. Avšak funkcia Garmin Coach, ktorá je súčasťou aplikácie Garmin Connect, patrí podľa mňa k absolútnej špičke na trhu. Zohľadňuje niekoľko parametrov s cieľom prispôsobiť tréningový plán vašim potrebám a preferenciám. Takže toto sú športové funkcie, s ktorými sa môžete stretnúť v inteligentných hodinkách a fitness na rámkoch. Pevne verím, že vám toto video prinieslo určitú pridanú hodnotu a že budete myslieť na určité špecifické vlastnosti niektorých športových funkcií, o ktorých som hovoril, ako je napríklad špecifické monitorovanie golfu, plávania alebo lyžovania. Pre niektorých používateľov takisto môže byť pridanou hodnotou presné meranie tepu, zabudovaný GPS senzor alebo funkcie ako je bežecký tréner či generovanie tréningového plánu. No a pre najnáročnejších používateľov pripomínam, že sú funkcie, ktoré dokážu vyhodnocovať účinok aerobného a anaerobného cvičenia a takisto hodnotiť aj kondíciu či zaťaženie vášho tréningového plánu, aby ste sa zlepšovali a zároveň aby ste to neprehnali a nehrozilo vám nejaké zranenie. Ja vám ďakujem za sledovanie tohto videa, ak sa vám páčilo, dajte like, ak máte nejaké otázky, tak ich dajte do komentára a do komentára mi môžete napísať aj to, aké používate fitness náramky alebo inteligentné hodinky a aké športové funkcie najčastejšie využívate. A keď sa vám páčilo toto video a chcete sledovať aj našu ďalšiu tvorbu, dajte odber, nás to poteší. Vidíme sa pri ďalšom videu, ahojte.